Ahojte priatelia, moje meno je Mišo Hucko a vítejte pri ďalšej lekcii nášho kurzu SQL na kanáli Informatika s Mišom. Som veľmi rád, že ste prišli na ďalšiu lekciu nášho kurzu SQL, v ktorom sa rozprávame o PostgreSQL, ukazujem vám, ako s ním viete pracovať. Taktiež na tomto kanáli nájdete aj mnoho iných tutoriálov a kurzov, preto budem rád, keď zanecháte odber a like. Naozaj vaše lajky pomáhajú propagovať tento kanál a videá tohto kanála medzi ostatných ľudí, preto ma veľmi poteší, keď tam dáte ten like. Mňa, mňa vôbec tie lajky akože nezaujímajú, ale robím to preto iba, aby som mohol naučiť iných ľudí programovať tiež. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o tom, akým spôsobom viete upravovať tabuľky, a stĺpce a hodnoty vo vašich databázach. Predtým však, ako sa pozrieme na túto problematiku, si poďme vysvetliť niečo, čo sa nazýva CRUD. C, R, U, D. je sada operácií, ktoré očakávate, že sa budú dať aplikovať nad databázov. C, písmeno C, zo skratky, znamená create. Čiže databáza vám umožňuje vytvárať záznamy, vytvárať tabulky. Túto funkcionalitu som vám ukázal v predchádzajúcich lekciách. Ďalšia uh, skratka, alebo ďalšia časť skratky je R, ktorá znamená read. Čiže databáza vám ponúka sadu príkazov, pomocou ktorých viete čítať z databázy. To boli tie selecty, hej, s použitím limit, where, order by a podobne. Ďalšia časť skrudu je U, čo znamená update. Update znamená, že databáza vám poskytuje nástroje, pomocou ktorých viete meniť hodnoty v databáze. Tieto nástroje si ukážeme v dnešnej časti. A CRUD má ešte štvrtú časť, ktorá sa nazýva DELETE a tá už z názvu vyplýva, že nám bude slúžiť na to, aby sme mohli zmazať jednotlivé záznamy tabulky. Čiže CRUD, CREATE, READ, UPDATE, DELETE je sada funkcií alebo operácií, ktoré očakávate napríklad od vašej databázy. Čiže dnes sa budeme rozprávať o updatovaní. Práve sa nachádzam v mojom PGAdmin 4 a ako si môžete všimnúť, tak som vymazal všetky, všetky tabuľky z mojej databázy. Čiže pre dnešnú časť, tak ako pre každú inú, budeme používať tabuľku, ktorá sa nazýva CUSTOMER. Nazov tabulky je teda Customer s veľkým C a tu je sada stĺpcov, ktoré vložíme a definujeme v tejto tabuľke. Taktiež v rámci tejto tabuľky špecifikujeme niekoľko constraintov, napríklad, že first name nemôže byť 0, last name nemôže byť 0, taktiež customer ID nemôže byť 0 a e-mail nemôže byť 0. Ďalšia dôležitá vec je, že tu vytvárame primary key constraint na customer nad Customer ID s názvom PK Customer, OK? Čiže teraz, keď toto spustím pomocou F5 a pozriem sa na moje tabuľky, tak uvidím, že sa tu nachádza Customer, ktorý má v sebe jeden constraint uh, primary key, OK? Ďalej si tu vložím pre dnešnú časť iba niekoľko záznamov. Teraz, keď toto spustím a, a teda keby som sa teraz pozrel do tabuľky, tak uvidím from Tomer. tak uvidím, že, že v tabuľke sa nachádzajú títo ľudia, čiže First Name, Last Name, podobne. Všimnite si, že niektoré časti sú nul, čo nás nezaujímajú a, a, a tak ďalej. Dobre, poďme sa zamyslieť nad prvou vecou updatovania, ktorú vás chcem naučiť. Čo keď sa niekedy dostanete do pozície, že vy budete chcieť premenovať tabuľku, ktorú už máte v databáze. Taký prípad použitia je úplne jednoduchý, príde do firmy nejaký nováčik, omylom, poruší vašu konvenciu a napíše tu Customer s veľkým C. Zatiaľ, čo vy očakávate, že Customer tabuľka má mať malé C, bohužiaľ sa táto tabuľka už dostala niekde do produkcie a sú už nie nejaké dáta, tak teraz už nechcete celú mazať, lebo by ste prišli od dáta. Akým spôsobom teda viete zmeniť názov tejto tabuľky? Pomocou príkazu Alter Table. Alter Table má prvú časť, ktorá tu môže a nemusí byť If Exists, Okay, čiže ak tabuľka existuje, tak je uprav, alter znamená uprav po anglicky, ale tu tam teraz nemusím dávať, pretože som si istý, že tabuľka customer sa tu nachádza. To je prvá časť alter table. A druhá časť alter table je príkaz, ktorý chcete, ktorým chcete upraviť tú tabuľku. Jedným z príkazov, ktorý budeme teraz používať je rename. Rename. A rename tu príkaz zmení názov tabuľky na hodnotu, ktorú tu zadáte. Čiže napríklad customer. Čo teraz robím je, že mením customer s veľkým C na customer s malým C. Samozrejme malé C by tu bolo, aj keby to bolo veľké C, ak neviete prečo, pozrite si predchádzajúce lekcie, ideálne tú prvú praktickú, kde toto vysvetľujem. Nechám to s malým, aby vás to nemiatlo. Všetky tieto príkazy nájdete vylinkované v popisku tohto videa na mojom gite. Ak ste ešte doteraz nedali follow na môj git, tak toto je správny čas dať follow na môj git, kde nájdete kopec, kopec, skvelých príkladov, ktoré vám môžu pomôcť zlepšovať sa v programovaní. Dola krátka reklama a teraz zmeníme názov tejto tabulky pomocou F5. Keď teraz refreshnem, a túto tabuľku, tak si môžete všimnúť, že sa zmenila z veľkého C na malé C. OK, čiže Rename tu príkaz nám pomáha meniť názov tabuľky. Dobre, ale čo keď chceme napríklad zmeniť názov stĺpca? OK, dajme tomu, že, že, nechceme tu mať Customer ID pomocou Camel Case s veľkým C, ale chceme použiť Snake Case. Akým spôsobom to vieme spraviť? Úplne jednoducho. Opäť použijeme Alter Table Prefix, alebo príkaz, začiatok príkazu, do ktorého teraz nedáme Rename tu, ale dáme tu, že rename column a, a názov stĺpca, ktorý chcem zmeniť, čiže napríklad customer ID v tomto prípade a na čo to chcem zmeniť, čiže chcem to zmeniť na customer podtržník ID. Okay? Keď toto teraz spustím, tak uvidím, že je tu chyba a chyba hovorí, že relation customer doesn't exist. Prečo? Teraz krátka chvíľa na to, aby ste zistili prečo. Je to preto, že som premenoval tú tabuľku, tá tabuľka sa už volá Customer s malým C. Čiže teraz, keď toto spustím, a refreshnem moju tabuľku a pozriem sa do stĺpcov, tak uvidím, že sa tu nachádza Customer ID s malým C. OK? Výborne, čiže takýmto spôsobom ja viem meniť názvy tých stĺpcov. Ak by som chcel meniť viacero tých stĺpcov, môžem tu nakopírovať tie príkazy hej, a, a zmením viacero stĺpcov. Okay? Mnohokrát tie SQL súbory sú o takom repetitívnom opakovaní týchto príkazov. To sa však nemusíte báť, to je úplne v poriadku. SQL sa s tým vie vysporiadať. Dobre, poďme sa pozrieť na ďalšiu zaujímavú vec. Predstavme si situáciu, že, že teda máme tieto naše dáta. Ja ich tu napíšem. Takto. Dajme tomu, že by sme chceli zmeniť riadok, kde customer ID sa rovná 2. Čiže v tomto riadku sa nám nepáči first name a last name tejto osoby, tohto zákazníka. Je tam nejaká chyba a chceli by sme to upraviť. Akým spôsobom to vieme spraviť? Čiže v tomto prípade musíme použiť iný príkaz. Altered table sa viaže na tabuľku, ale toto sa už ide viazať na konkrétne záznamy. Preto použijeme príkaz, ktorý sa volá update. Update, za tým napíšeme názov tabuľky, čiže customer. A teraz napíšeme, že čo chceme zmeniť. Okay? Čiže táto časť pozostáva z špecifikácie tabuľky, čo chceme zmeniť, čiže napríklad set. Dopozerajte, kým dopíšem celý príkaz, no o tom lepšie potom pochopíte. Že napríklad chceme zmeniť set uh, first name, chceme zmeniť na, napríklad na, uh, na string, string je s jednými úvodzovkami. Čiže someone, keď prechádzam z iných programovacích jazykov, stále to striedam, tak sa pletiem, možno to poznáte. Dobre, tu budem dať čiarku a ďalšia vec, čo chcem zmeniť je napríklad, že last name chcem zmeniť na, na someone, tiež. someone tiež. Dobre, a ako teraz poviem, že chcem zmeniť práve tento riadok pomocou primárneho kľúča napríklad, alebo pomocou akékoľvek where conditional. Čiže napíšem tu where a ten where funguje presne takisto ako where pri selekte. Čiže, čiže najprv sa vyhodnotí podmienka vo where, potom sa aplikuje set. Okay? Aj keď sa to zvykne písať jeden po druhom v opačnom poradí, furt to takto platí. Čiže je where a chcem napríklad to identifikovať pomocou customer ID rovná sa 2. Okay? Keď toto teraz spustím, tak tu mám nejakú chybu a mám tu chybu preto, že som tu spravil gramatickú chybu, Čiže to je customer ID a keď to, to teraz spustím, napísalo by sa mi, že update 1, keď sa vrátim do toho Selectu, tak uvidím, že uh, všimnite si, čo sa stalo. Ono aj ten Select sa trošku zmenil, že to, to, ten primary key s číslom 2 je teraz na spodku tej tabuľky, okay? pretože všetky tieto veci sú zoradené podľa podľa nejakého vnútorného predpisu, okay, ktorý ja nevidím, pretože som ho nešpecifikoval. A keďže som nešpecifikoval inak tento select, nejaký order by primary key napríklad, tak ten customer updateovaný je na konci. Všimnite si, že v prípade customer ID 2 je teraz someone a someone, v prípade first name a last name. OK, dôležitá vec, čo je potrebné si uvedomiť, je, že, že tento where sa nemusí týkať len jedného záznamu, ale môže sa týkať napríklad viacerých. Updateuj mi prosím všetkých customerov, ktorí majú ID menšie ako 3. A keď sa teraz pozriem, čo sa zmenilo, tak všetci tí customery, čo boli menší ako, ako 3, čiže 1 a 2, majú teraz meno someone a aj priezvisko someone. OK, čiže dúfam, že tomu to ste povedali. Ochopili. Dobre, ono, ono niekedy s týmito názvami stĺpcov to môže byť také problematické, že, že ako sa v tom vyznáte a podobne. Uh, ukážem vám teraz taký trik, ktorý až tak moc nesúvisí s updateovaním, ale veľmi často sa vám môže zísť. Čiže dajme tomu, že by ste chceli vedieť všetky názvy stĺpcov pre nejakú tabuľku. Predstavte si, že máte tabuľku, ktorá má fakt veľa stĺpcov a vám sa teraz tu nechce dávať select a hľadať ich medzi nimi. Akým spôsobom by ste vyfiltrovali iba názvy Čiže na to, aby ste vyfiltrovali názvy, použijete select. Vždy, keď sa snažíte dostať nejaké data z, z Postgre, tak používate select. A v tomto prípade budete... Začneme tým, že najprv vyfiltrujeme všetko. A v PostgreSQL sa nachádza jedna špeciálna tabuľka, ktorá sa nazýva information... Uh, schéma, information schéma. Niekedy, keď stlačíte CTRL medzerník, tak postgadmin admin vám doplní autocomplete názov tabuľky. Nie vždy to funguje, preto sa moc na to nespoliehajte. Ja to náschválne hovorím počas tohto kurzu, aby ste sa naučili písať veci sami a nie, že sa budete spoliehať na autocomplete. Čiže teraz, keď, keď vyfiltrujete všetko z tejto information schéma, tak si musíte uvedoviť jednu vec. Information schéma je taká špeciálna schéma, ktorá tu dokonca ani není zobrazená. Hej? A v nej sa nachádzajú všetky údaje o tabuľkách, ktoré sú vo vašom, uh, vašom databázovom systéme, alebo systémom správy databáz v PostgreSQL. Tu sa nachádza jedna taká špeciálna tabuľka, ktorá sa volá že Columns. Okay? A táto tabuľka zo sebou nesie všetky informácie o stĺpcoch. A môžete si všimnúť, že tu máte vždy napísané, že, uh, že table schema, čiže v akej scheme, v akej tabuľke, aký column name, okay, či to má nejakú defaultnú hodnotu, či sú tu nejaké constraints nad tým nastavené a podobne. Táto tabuľka je obrovská, obrovská, môžete si ju pozrieť. Hej. Ale pomocou tejto tabuľky vy čo viete spraviť je, že vy viete napríklad vyfiltrovať názvy všetkých stĺpcov pre nejakú tabuľku. Dajme tomu, že chcete vedieť, predstavte si, že ste nevytvárali vy tú tabuľku a chcete mať teda, nech vám PostgreSQL vráti názvy stĺpcov pre tú danú tabuľku. Čiže čo z tohto vyplýva, že chcete stĺpec column name, či kolumn a dáte tu, že name, OK? A teraz, čo je dôležité, je, že keď toto vyfiltrujete, tak vám to vráti uh, column name, spravedlňujem sa, kolumn, do tretice všetko dobré? column name F5, tak vám to vyfiltruje názvy všetkých stĺpcov vo všetkých tabuľkách aj tých skrytých a vy teraz musíte špecifikovať where klauzulu, ktorá sa týka iba vašej tabuľky a aby sme to ešte teda približili lepšie, tak keď toto spustíte, tak sa teraz musíte zamerať napríklad, že table schema je len tá vaša schema, čiže public, čiže table schema rovná sa public, public a ďalšia z vecí je, že, že end, a uh, chcete tabuľku, čiže table name, table name, rovná sa uh, v tomto prípade to bude customer. Customer. OK, keď teraz spustíte túto query, OK, a nezabudnite, že vás zaujíma, column name, column name, tak... Uh, Uh, tento select vám vráti názvy všetkých stĺpcov, ktoré sa nachádzajú v tabulke, To môže byť veľmi užitočný príklad. Okay? Čiže takýto uh, príklad vám môže potom pomôcť pri aktualizácii jednotlivých záznamov. Ďalšia zo zaujímavých vecí, čo napríklad budete chcieť robiť, je, že predstavte si, že máte tabuľku, ktorá má tieto stĺpce, a vy si teraz uvedomíte, že do ja som zabudol tam pridať nejaký stĺpec, hej? Nejaký nováčik prišiel do práce, zle si pozrel špecifikáciu, akým spôsobom teda viete pridať stĺpec. Na pridanie stĺpcu opäť upravujete tabuľku, používate alter table, alter table, názov tabuľky, čiže kastomer. Okay? A teraz špecifikujete, čo chcete spraviť, čiže add, column, Okay, a teraz napíšete názov stĺpca, ktorý chcete pridať. Ja v tomto prípade chcem dať, že test kolum. Dobre, a môžete špecifikovať aj dátový typ, čiže Varchar256. Varchar okay. Keď teraz spustíte túto vec a vrátite sa k tomu predchádzajúcemu príkladu, čo, čo vám zobrazoval, aké všetky stĺpce sa tu nachádzajú, tak na spodku uvidíte, že sa vám pridal tento stĺpec test column. Keď refreshnete túto tabuľku, tak dokonca uvidíte, že je aj tu. Na spodku test kolum. Hej, a že to je teda typu varchar. Fajn. Čiže takýmto spôsobom e, ja viem pridávať stĺpce. Samozrejme, viem ich aj mazať, ale to si ukážem teda v ďalšom videu. Čo môže byť problém je, že predstavte si, že vy chcete pridať stĺpec s nejakým constrainom. Okay? Čiže chcete pridať testovací stĺpec, ktorý nemôže byť 0. Okay? Ako by ste to spravili, tu napíšete, že not 0. OK, toto je tá časť constrainu. Ale vy, keď teraz spustíte tento príkaz, tak uvidíte, že error test column not 0 contains null values. A prečo tento nový stĺpec, ktorý pridávate, obsahuje nulové hodnoty? Odpoveď na toto to je taká, že teda vy už máte v tejto tabulke customer nejaké data. A vy čo teraz vravíte, že prosím ťa, pridaj mi tento nový stĺpec. A, a ten Postgre, ako bude pridávať ten nový stĺpec, tak nevie, čo má doplniť do toho stĺpca na tie miesta, kde sa už nachádzajú nejaké riadky. Okay. Tak on tam dáva 0. Ale vy hovoríte, že aby sa ten constraint aby nebol 0, a toto je problém, hej? Že, že, takýto stĺpec teda neviete pridať jednoduchým spôsobom. Teraz si ukážeme, akým spôsobom by ste napríklad vedeli pridať tento stĺpec, hej? s tým, že by ste napríklad pre každú z tých hodnôt pre, každú z tých, pre každý z tých riadkov, ktorý sa už nachádza v databáze, špecifikovali, aká hodnota tam má byť. Hej? Čiže dajme tomu, že chcete pridať tento stlpec a, a na tie riadky, kde, ktoré sú už vložené v databáze, chcete tam dať napríklad string x. Hej? Akým spôsobom toto spravíte? Najprv si teda musíte vytvoriť stlpec bez toho obmedzenia. Čiže vytvorím si stlpec bez obmedzenia takýmto spôsobom. Okay? Tie podkočiarky nezabudajte dávať. Čiže vytvoril som si tento stlpec a teraz keby som sa pozrel do tých dát, tak tento stlpec na konci bude mať 0 hodnoty. Ale ja nechcem, aby mal 0 hodnoty. Čo ja teraz viem spraviť je, že ja potrebujem aktualizovať všetky tieto hodnoty s tým reťazcom, ktorý tam chcem dať. Napríklad, že x. Ako to spravím? Čiže dám, že update customer okay. a teraz tu dáme, že set názov stĺpca okay. a teraz za tým ja viem rovno povedať aká hodnota sa má doplniť do celého toho názvu stĺpca. Napríklad tu chcem hodnotu x. Keď toto teraz spustím a pozriem sa naspäť do toho customera, na ten posledný stĺpec, tak vidím, že sa tu nachádzajú tie XK. Výborne. Ale stále tu není ten constraint. a pre všetky budúce hodnoty chcem, aby sa tam nenachádzala nulhodnota. hodnota. Ja tu teraz viem pridať ten constraint. A ten constraint viem pridať takýmto spôsobom. Alter, table. Opäť pracujem teraz na úrovni tabulky. Stĺpec je súčasťou tabulky. Riadky sú už ako keby hodnoty, preto používam update. Ak pracujem s tabulkou, používam alter table čiže alter table customer a čo ja teraz spravím je, že alter column, čiže uprav prosím ťa tabuľku a uprav prosím ťa stĺpec, ktorý sa volá týmto spôsobom a uprav ho na uh, set not 0. Okay, čiže pridám tu tento constraint, keď toto teraz spustím, tak ten nový stlpec je 0 a keď ja budem teraz si tam pridať nejakú hodnotu, napríklad ešte raz tam pridám jednu hodnotu, ktorá neobsahuje teda ten nový stlpec tak mi napíše chybu, že customer doesn't exist, čiže keby som tu dal, že customer. Keď tu teraz idem vložiť ten stĺpec, tu je ešte chyba, že tu je ten customer ID, čiže customer ID. Dobre. A keď tu teda idem vložiť ten stĺpec, tak vidím, čiže nezabudnite, tu mám si byť ešte čiarka, And, A keď vložím ten stĺpec, tak vidím, že error null value in test column not null, violation not null constraint. Čiže porušil som ten constraint, nedovolí mi tam vložiť tú hodnotu, pokiaľ nešpecifikujem ten nový stĺpec. Čiže to je to, čo sme chceli dosiahnuť. Fajn. To je z dnešnej lekcie všetko. Ukázal som vám, akým spôsobom viete premenovať tabuľku, premenovať stĺpec, zmeniť hodnotu, pridať nový stĺpec, akým spôsobom viete pridať constraint, upraviť constraint, všetky dôležité veci. Taktiež sme sa bavili o veľmi super príkaze, pomocou ktorého viete vylistovať názvy všetkých stopcov tabulky, ktorých sa vám možno niekedy v budúcnosti zide. To, to je z dnešnej lekcie všetko. Naozaj skúste si predsvičovať tieto príkazy, aby ste sa do toho dostali. SQL databázy sú veľmi populárne u zamestnávateľov, čiže sa s nimi budete môcť ľahko zamestnať. Ak sa vám tento kurz páči, budem rád, keď dáte like, keď dáte odber, keď ho pošlete vašim priateľom. Moje meno je Michal Hudsko, ďakujem vám za pozornosť, prajem vám pekný deň.